Dnes vyšla nová verzia Minecraftu, 1.20 Tales and Trails, a v tomto videu si ukážeme všetko, čo do nej pridali. Nebudem nič zdržovať a poďme rovno do toho. Začal by som s tým, že z bambusu sa dá robiť drevo. Spojením 9 bambusov v krafťaku získaš tento bambusový blok, ktorý potom keď orežeš sekerou získaš túto jeho verziu. Z toho by už robí tieto plenky, z ktorých potom máš stéry a sleby, a taktiež tento mozaikový blok, ktorý tiež má stéry a sleby. Takže je tu plot, bránka, dvere a trapdoor, ktorého je zaujímavosťou, že je to najviac transparentný trapdoor, teda je cez neho najlepšie vidieť, taktiež aj cez dvere pekne vidieť. Ďalej je tu pressure plate, tlačítko, cedulka, vysiaca cedulka, raft a raft s šestkou. Raft je vlastne len bambusová verzia loďky, ktorá vyzerá trošku inak. Pridali nový biom, ktorý je plný týchto ružových stromov, kvetov a padajúceho listia. Čo sa tých kvetov týka, vieš si ich takto postupne naukladať na blok a ako jediný kvet v Minecrafte sa otočí podľa smeru, ktorom ho položíš. Na strome sú tieto ružové listy a má toto tmavé drevo, pričom toto je jeho všestranná varianta, ktorú keď potom sekerou orežeš, získaš toto ružové drevo. Je to drevo ako každé iné, tým pádom z neho vieš urobiť plenky, schody, sleby, ploty, bránky, dvere, trapdóry, pressure platey, batny, cedulky a vysiace cedulky. A taktiež loďku a loďku s čestkou. Prechádzame na novinku tejto verzie a to je archeológia, kde nám pridali možnosť vykopávať stratené predmety zo štrku a piesku. Robí sa to pomocou tohto brašu, ktorý vykraftíš pomocou styku, kopru a pierka, a keď nájdeš suspicious sand a podržíš na ňom práve tlačítko, začneš z neho vyberať predmety. To isté funguje u suspicious gravelu. Toto je suspicious sand obkoleseným dvomi sandami a taktiež suspicious gravel medzi dvomi gravelami. Celkom to splýva, ale dá sa to rozoznať. Nájdeš ich hlavne v púšnych a podvodných štruktúrach. Podľa toho, ktoré štruktúre hľadáš, vyzískaj rôzne pottery šredy. V temple je to Archer, Price, Skull a Miner. V studni je to Arms Up a Brewer. V teplom oceáne je to Angler, Shelter a Snort. A taktiež vajíčko Sniffera, o ktorom si povieme viacej neskôr. A v studenom oceáne je to Blade, Mourner, Explorer a Plenty. Taktiež pridali novú štruktúru, ktorá sa volá Trail Ruins, ktoré sú takmer celé pod zemou, takže sa k nim treba dokopať. Obsahujú veľa tohto suspicious sandu a gravelu. A čo sa šredov týka, nájdeš tam Burn, Howl, Friend, Heart, Heartbreak, Danger a Sheaf. Z tých vieš vytvoriť tieto poty, alebo teda vázy, a pomocou tých šredov si ich vieš pokresliť. Pointou malo byť, že sa cez tie vázy majú kresliť príbehy. Ja tu mám človek zabil príšeru láska. Asi tak nejak. Nemyslím si, že to reálne niekto využije, ale aspoň ako dekorácia je to pekné. Taktiež pridali nový music disk s názvom Tools and Utilities, ktorý vieš nájsť práve v týchto ruinách. Ďalej tu mám už na začiatku spomínané vysiace cedulky, ktoré vykračíš pomocou dvoch reťazí a šiestich orezaných logov. Vieš ich kraftiť z každého druhu dreva a podľa toho sú aj sfarbené. Vieš ich zavesiť dvoma spôsobmi, a to takto spojenie a rozdelenie. Vieš ich zavesiť aj na reťaz. A taktiež ich vieš dať aj na bočnú stranu bloku, čož vytvorí takúto tyčku, na ktorej to bude visieť. Dá sa s tým celkom pohrať a dajú sa s tým vytvárať napríklad takéto dekorácie s použitím viacerých farieb dreva. No vec, z ktorej sa najviacej teším, je, že môžeš upravovať cedulky. Keď klikneš na ňu pravým tlačítkom, môžeš na ňu začať písať a to, čo na ňu napíšeš, sa uloží. Funguje to pre obyčajné cedulky aj pre visiace. A aby toho nebolo málo, pridali možnosť písania aj z druhej strany. Tým pádom vieš utariť obojstrannú cedulku, na ktorej je z každej strany iný text. Toto už bolo dlho žiadané. Pridali dvoch nových mobov, a to ťavu a snifera. Ťava vyzerá nejako takto, dokáže ležať, stáť, chodiť a dokonca aj behať. Dokáže vyskočiť 1,5 bloku, takže z plotovej ohrady ujde. A dá sa osedlať a jazdiť na nej. Ďalší mob, ktorého pridali, je snifer, ktorý je víťazom komunitného hlasovania o moba a dokáže vyčuchávať zácne kvety. Nie je to bohužiaľ nič extra, ale je celkom zlatý a má zaujímavé animácie. Samotný sniffer sa vo svete nespawnuje, musí získať jeho vajíčko z podvodných ruín v teplom oceáne. Nejedná sa ale o klasický spawnak z kreatívu, ale takéto veľké vajíčko, z ktorého on sa časom vyliahne. To nie sú rovnaké vajíčka. Vyzerá to nejako takto, pričom vajíčko počase začne praskať a na jeho mieste sa objaví malý sniffer.
Sniffer dokáže vyňuchať semienka na Torchflower, ktorú potom keď neskôr vypestuješ, tak vyzerá nejak takto, alebo na Pitcherflower, ktorú taktiež musíš vypestovať a dorastie do takejto podoby. Ďalej je tu Smithing Table, ktorý dostal obrovský upgrade, zmenilo sa mu rozloženie a pre vytvorenie netherrightových vecí ti už nestačí len netherrightový ingot, ale taktiež potrebuješ aj netherright upgrade, ktorý musíš nájsť v bešnových čestkách. K tomu všetkému ale pridali možnosť pokresliť si armor podľa viacerých šablón alebo foriem. Proces vyzerá asi nejako takto, kde do smithing table vložíš všetky 3 ingrediencie a vidíte netherrightový armor. Každý kúsok armoru z rôznych materiálov si vieš potom prefarbiť pomocou týchto templateov a ďalšieho materiálu. Našťastie z každého upgradeu alebo templateu stačí nájsť jeden a ten si potom duplikovať pomocou 7 diamantov a bloku, z ktorého je vytvorený. U netherrightového upgradeu je to netherrack a u endového templateu je to endstone. Momentálne je v Minecrafte 16 rôznych trimov, jeden upgrade a 10 materiálov, ktoré určujú farbu toho trimu. Tie armory vyzerajú nejako takto, pričom toto je klasický netherrack bez trimu a všetky tieto ostatné sú prefarbené podľa templateu napísaného nad nimi. Je ich fakt dosť a myslím, že je z čoho vyberať. Pre ukážku som si vybral netherrackový armor a diamantový trim, keďže to je najdrahší možný spôsob trimovania. Update dostali aj noteblocky, ktoré vydávajú zvuk moba, ktorého hlavu na neho položíš. Medzi hlavy, ktoré tu boli doteraz, pridali hlavu piglina, ktorú získaš klasicky tak, že piglina zabije charžnutý creeper. Zaujímavé je ale to, že keď ju máš na hlave, tak sa jej hýbu uši. Keď dopadneš na tesný okraj slime bloku, tak ťa naspäť odrazí, čo to teraz nefungovalo, no bohužiaľ to ovplyvnilo aj tieto zvyšné bloky, a teda keď stojíš na okraji magma bloku, stále dostávaš damage a už nevieš utekať rovnakou rýchlosťou po kraji soul sandu, ale ideš teda rovnako pomaly, ako keby si chodil po strede. Novinkou je aj to, že ametist teraz prenáša vibrácie zo skulk senzoru a taktiež si pomocou ametistu vieš vytvoriť kalibrovaný skulk senzor, ktorý je o niečo citlivejší ako ten normálny. Tento skulk senzor dokáže zaznamenať aj tichšie zvuky, ako napríklad oblečenie armoru. Už z 1.19 vieme, že keď skulk senzor dáme do vody, tak nevydáva zvuky. Novinkou je ale to, že keď zavodníme šríker, nevydáva zvuk, no stále funguje. Tým pádom dokáže spawnúť Vardena bez varovania. Ďalším novým blokom sú chiseled bookshelfy, do ktorých je možné si ukladať knihy, enchantované knihy a napísané knihy. Sú dosť rozdielne od obyčajnej knižnice, a to nie len z bočných strán, ale aj z tej hornej. Vieš si pomocou toho urobiť takúto peknú knižnicu, kde si vieš knihy uložiť presne tam, kde ty chceš. Bohužiaľ, knihy sú vždycky rovnaké farby podľa toho, kam ich položíš. Mix obyčajnej a tej chiselovej knižnice vyzerajú celkom dobrá a dá sa to použiť celkom dobre napríklad u enchanting table. Nakoniec je tu ešte pár vedľajších vecí, ako napríklad, že do kreatívu pridali všetky druhy paintingov, v hlavnom menu je nová panoráma, ktorá ukazuje nový čerešňový biom, je nové prostredie pre tvorbu sveta, teda keď vytváraš nový svet singleplayery, tak tam máš viacej možností a jednoduchšie preklikávanie, je rozstredený kreatívový inventár, teda sú urobené nové kategórie a úprimne, príde mi to o niečo viacej prehľadné ako tie predtým. Ďalšia skvelá vec, na ktorú sa dlhšie čakalo, je prefarbovanie blokov, a teda keď už máš nejaký blok zafarbený, vieš ho znovu prefarbiť inou farbou. Minecraft má taktiež nové logo, Launcher má takého tohto creepera, klasický Minecraft má grass block a snapshoty majú dirt block. Taktiež pridali 8 nových achievementov, 4 nové soundtracky. No a to je všetko. Na to, že sme na ten update čakali rok, som od neho bohužiaľ čakal trošku viacej. Veľa ľudí čakalo na update endu, alebo napríklad pridanie novej dimenzie, či už Edru alebo niečoho iného. No aj tak je to celkom dobrý update. To už bude pre toto video všetko, ja ti ďakujem, že si ho pozrel. Ak ťa bavilo, nezabudni dať like a odber. Zatiaľ čau.